Lex atentát zajtra schvália poslanci koalícia. Pripustila po kritike zmeny, avizuje však ďalšie opatrenia na jeseň. Čo teda ešte chcú schváliť a ako má k väčšej bezpečnosti prispieť renta pre premiéra? Pýtať sa budem poslanca za stranu smera predsedu výboru pre obranu a bezpečnosť Tibora Gašpara. Pýtajte veľaci do slova. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Ja ďakujem, že ste prišli. Tak pán predseda, Lex atentát mal pomôcť väčšej bezpečnosti, tak to bolo komunikované, že to je jeho hlavná myšlienka a to je aj dôvod, prečo vlastne ide v skrátenom legislatívnom konaní. Keď si ujasňujeme tie pravidla pri protestovaní, to by celkom aj dávalo zmysel. Súčasťou toho je však aj doživotná renta pre premiéra, ale aj predsedu Národnej rady, tí, ktorí odslúžia teda v tejto funkcii 10 rokov. Je to vlastne odškodnenie pre Roberta Fica za atentát, ktorý sa stal pred pár týždňami? Tak začneme teda od konca tej otázky o tej rente. Je to politické rozhodnutie a ja nebudem okolo toho špekulovať, že to má nejaký priamy súvis s vnútornou bezpečnosťou Slovenska. Nie, nemá to priamy súvis. Chcem sa vyjadriť priamo. Je na mieste však zvažovať to, čo navrhla vláda v rámci odmeňovania niektorých ústavných činiteľov. Rozširuje sa to odmeňovanie okrem prezidenta ako najvyššieho ústavného činiteľa aj na predsedu Národnej rady a predsedu vlády za splnenia istých podmienok. Mm -hmm. Sú tam aj detaily okolo toho, že pokiaľ by pokračoval po funkcii e, v nejakej inej pozícii, treba v niektorom orgáne Európskej únie alebo dokonca v celosvetovom orgáne, ako je Organizácia Spojených národov, tak samozrejme začne plynúť ten, tá renta, ten dôchodok až okamihom, keď reálne teda skončí v tom verejnom živote. Taká osoba je to podmienené, jak ste povedali, minimálne dvoma funkčnými obdobiami aby bola tam vyjadrená nejaká tá zásluhovosť na tom, že pre Slovensko taká osoba teda niečo urobila. A vedel by som okolo toho možno dať ešte niekoľko úvah. No tá moja ide, otázka bola, že či je či to očkodnenie pre Roberta Ficana. Nie, ja takto to je to, je to, U prezidentov je to vnímané, v zásade nikto nikdy nie, nie, ani neriešil, ani ho nenapadlo riešiť otázku, či prezidenti teda majú, nemajú mať nárok, či je to statusová nejaká otázka, či sú schopní sa po funkcii prezidenta zamestnať. Ja si Myslím, že tento prístup je úplne normálny k trom najvyšším ústavným činiteľom a e, áno, je to aj v reakcii, ak, ak to takto poviem, ale nemám rád to slovo, že je to odškodnenie. Ja sa to nepýtam náhodou. Samuel Miguel, poslanec koalície, povedal, ide o akési odškodnenie za to, čo sa premiérovi krajiny stalo. Nie, je, je to aj pohľad, e, možný z takéhoto pohľadu, ale ja by som fakt nenazval odškodnenie, viete, on povedal vo úvodnom videu po celej tej strelbe e, na neho, že, že, nemá, že odpúšťa pachateľovi a že, že nebude uplatňovať cez, cez nejaké žaloby nejakú škodu. V zásade, keby si ju bol uplatnil, asi by aj úspel a išlo mu o život, takže možno by tá škoda alebo tá, to, čo by dostal, ďaleko prevyšovalo to, čo sa nastavuje ako renta. Takže si tá finančná výška. Pre, pre všetkých, ktorí... By... Toto počúvajú, alebo pozerajú, je treba hovoriť, že ide o plat poslanca Národnej rady, mesačný plat. Mm -hmm čo dnes mnohé výsluhové dôchodky profesionálnych vojakov, možno aj policajtov, prekračujú takúto výšku. Takže neriežme, že ideme tu dávať a rozdávať nejaké peniaze zo spoločného. Vždy síce budú kritici tohto kroku, ja to akceptujem. A budú ľudia, ktorí aj reagujú na sieťach, ktorým to, to, majú a vnímajú, že je to v poriadku. Ale hovorili sme len o rente, dovolte mi povedať aj o celom lete. Ja samozrejme prácii. sa budem pýtať aj na tie konkrétnosti. Začneme týmto, potom sa postupne presuneme ďalej. Lebo mám pocit, že Opozícia ani nekritizuje tú výšku, ale kritizuje to, ako je to nastavené. Opozícia. A že na to, dopoviem, že na to dočiahne vlastne iba Robert Fico. Tak ako ste uvažovali nad tým, že prečo dve funkčné obdobia? Prečo Zde toto 10. kritérium? Opozícia hovorí v prvom rade, že v zásade nemá problém aj takúto zmenu prijať. To povedali viacerí v pléne. Vadí im, že sa to deje v skrátenom legislatívnom konaní a že ano. je to súčasťou Lex Atentát. Takže to tú filozofiu okolo toho, ako som sa ju tu snažil vysvetliť, asi vnímajú všetci, že by mohla byť v poriadku. My to robíme v skrátenom, keď ešte sme pri terente práve preto že by sme to chceli eventuálne prijať v čase, keď je ešte Robert Fico na, na domácom liečení, kedy nie je ešte v úrade a kedy to ne, nikto nebude vnímať ako jeho osobnú iniciatívu, že on si toto. Robert Kajlňák sa už vyjadril, že to bol skôr jeho nápad, takže uh, dobre, tá moja otázka bola, ale prečo dve funkčné obdobia? No, uh, viete, že tí, naše, tí naši premiéry a častokrát aj samotné volebné obdobia... Dopadlo je tak, že, že môžete byť premiérom rok a pol, dva a v zásade, keby sme zhodnotili to obdobie, ešte by sme boli viac kritickí než pozitívni, tak aby sa to ozaj nerozdávalo len križom krážom, že kto tam zasadne na tú stoličku na, na mesiac, na, na pol roka, tak sa prijalo toto kritérium. Ale mohlo sa rozhodnúť jedno plné funkčné obdobie? Aj taká úvaha bola aj v rámci toho pozmeňujúceho a doplňujúceho návrhu, ktorý som ja osobne podával. Diskutovali sme o tom napríklad s niektorými opozičnými klubmi. A nakoniec sa teda prijal záver taký, že, že, to budú tie dve funkčné obdobia. Lebo toto vyzerá, ako keby to bolo teda šité na mieru Roberta Fica. Už akokoľvek to vyzerá, ja som dosť bol konkrétny, ja som to zvôdňoval pred chvíľkou. Takže neviem, čo ešte viac tomu sa dá povedať, len možno by sme mohli hovoriť aj o tých iných častiach konečného atentátu. Na to sa samozrejme idem hneď pýtať. Keď je to lex atentát, prečo súčasťou toho návrhu nie sú opatrenia, ktoré by vlastne zamedzili, aby sa niečo podobne tak tragické ako atentát na premiéra už nikdy mm. nezopakovalo. Najmä preto, že idete v skrátenom legislatívnom konaní. Nejaká analýza, ktorá by povedala, toto boli pochybenia týchto konkrétnych zložiek, toto v zákone potrebujeme prijať, tak to proste robíme a robíme to rýchlo. Nejak, nejak obdobne e, argumentovali a pýtali sa pri rozprave aj opoziční poslanci, ktorí to chceli vnímať veľmi zúžene. Ten lex attentat nie je predsa len o tom, že či hrozí, nehrozí o týždeň opäť útok na premiéra na výjazdovom zasadnutí vlády. My hovoríme o celkovom prostredí bezpečnostnom na Slovensku, o tom, aká je klíma. To, že čo sa stalo predsedovi vlády 15. maja, je len vyvrcholením tých zlých vzťahov spoločnosti, ktoré má viacero dôvodov. A ja hovorím, že ten Alex atentát má reagovať na celkovú tú bezpečnostnú situáciu. Predstavte si, že by 15. maja sa nestal atentát na predsedu vlády, ale by bolo nejaké opozičné verejné zhromaždenie, kde by prišiel sympatizant zmyšľajúci opačne ktorý je nespokojný s tým, ako sa robí opozičná politika a spôsobil by podobný incident v Dave. Takže to, kde, to, kde tá sopka vybuchla, to je len vec... E okolnosti, ktoré nastali u, u, toho páchateľa. Aj keď meníte pravidla napriek tomu sa stále ale, môže stať, že keď to príjmete a za tých nových podmienok bude nejaké verejné zhromaždenie, tak sa rovnako vždy, môže zopakovať sa to môže stať. Tá, tá Takže mohla, prečo to skráte na tá sopka mohla, mohla vybichnúť ne? práve preto, že verejné zhromaždenia sa konajú aj zajtra, aj pozajtra, že ten proces sa nemôže zastaviť. Keby sme tu vyvolali nejaký výnimočný stav a povedali, že pol roka sa nebudete zhromažďovať, tak asi by ten krik bol podstatne iný. A to nikto nechcel, lebo ani ten zákon nemiení nikomu obmedzovať jeho zhromažďovacie právo. Len chcem fakt dopovedať, že toto vybuchnutie tej sopky mohlo nastať kdekoľvek inde a my musíme reagovať na to, čo vieme urobiť pre tú bezpečnosť tejto chvíli. Môže sa to stať aj tak. Môže sa to stať o týždeň, o dva, o tri. Ja nechcem byť bosorák ani nič zlé povedať alebo prognozovať, ale treba urobiť isté legislatívne opatrenia, niektoré rýchlo, niektoré budú na jeseň. A treba sa začať iná správať. To správanie mám na mysli teraz nás, ľudí činných vo verejnom živote, možno aj novinárov, pretože my tvoríme verejnú mienku v štýle, akým komunikujeme, ako sa správame, ako, ako sme vulgárni a novinári zase v tom, akú ako objektívnu realitu prinášajú. Či ju krivia, či ju hyperbolizujú, či ju podzľahčujú, kde treba, či ju robia v prospech niekoho a formujú tú verejnú mienku každým dňom až do možnej radikalizácie strelca z Handlovej. Dobre, nechala som vás to dopovedať. Tá moja otázka bola, ale prečo teda skrátené legislatívne konanie, keď tam nevidíme konkrétne kroky, ktoré by zabránili takýmto krokom atentátu v strelbe na verejnosti? No, akokoľvek otvoríte každé jedné opatrenie z toho lex zákona, Môžete sa na neho pozerať očami, že či a pomáha, jak ste povedali, eliminovať takýto útok. Ale my sme povedali, že tak, ako hovorí rokovací poriadok, je, musí byť mimoriadná okolnosť. Asi sa zhodneme, že atentát na predsedu vlády je mimoriadná okolnosť. A súčasne musia byť ohrozené ľudské práva, slobody, prípadne bezpečnosť. Toto všetko, podľa mňa, z tej vety, ktorá hovorí o skrátenom legislatívnom konaní, o ich dôvodoch, je naplnené dnes. Uh, mimoriadná okolnosť tu bola, na každom jednom budúcom verejnom zhromaždení môže nastať bezpečnostný konflikt. Či samotné zmeny dokážu tento konflikt úplne eliminovať. Netvrdím, nemyslím si to, ale môžu významne prispieť k zníženiu alebo k tomu, k tomu zníženiu toho rizika, že taký konflikt vznikne. Na to sa treba pozerať tak. Nikdy nevyrieši žiaden zákon, keby to tak bolo tak trestný zákon by znamenal, že tu už nikto nikdy nespacha trestný čin, lebo podľa trestného zákona je to zakázané. Rozumiem, ako na tým rozmýšľate. Skúsim sa teda opýtať inak. Je to časť spoločnosti, ktorú reprezentuje opozícia v parlamente a môžu mať pocit, že sú nevypočutí, že oni nemajú pocit, že to musí byť skrátim legislatívnym konaním ani tento zákon, ani iné zákony, ktoré teda často ako koalícia predkladáte z skrátenom legislatívnom konaní a toto môže tiež spôsobovať nejaké napätie v spoločnosti, nie? Tak v prvom rade ten legislatívny proces, ak ste ho pomenovali, je zrýchlo a, riadný. A z hľadiska toho, kto môže vstúpiť do pripomienkovania, do tej rozpravy verejnej k tomu procesu, to samozrejme má rozdielnosti. My sme pri, po voľbách na jeseň minulého roku zdedili Slovensko, v ktorom by som vedel vymenovať ohromné množstvo problémov. Počnúc z lista verejných financií a začal by som verejnoprávnymi médiami, právnom štáte a ďalej a ďalej. Niektoré veci sa proste musia zmeniť urgentnejšie, rýchlejšie, pretože na to tie dôvody opäť sú v tom SLK. -čku. A preto, že ten stav bol taký zlý, aký bol, je tých skrátených konaní o niečo viac. Ja nie som zastanca skráteného legislatívneho konania. Dokonca si myslím, že od septembra by sme sa mali vrátiť do riadných kolají, prestať teda s tým vyšším počtom SLK. -čiek a začať e, zákony príjmať tak, ako predpokladá riadne e, legislatívne. Na to korány. máte zhodu v koalícii? E, v, zatiaľ si myslím, že áno, každý to už trošku takto cíti, že, že to e, nesmieme s tými skrátenými ozaj, e, by som povedal, tú skrutku utiahnuť a strhnúť ju. Tie, ktoré tu boli, si vieme nejako odôvodniť, myslím, a tie, ktoré zákony prídu v tom, na tú jeseň, domnievam sa, že, že sa vrátime do normálneho štandardu. Budem sa pýtať aj na to, čo sa bude diať na jeseň. Len pri týchto skrátených legislatívnych konaniach je jeden problém, že tie zákony môžu byť čité horúcov ihlo a zákonodárca nemyslí na všetky veci. A veď predsa aj pri tomto zákone sa ozvala advokátska komora, súdna rada, ombudsman, myslím, že generálny prokurátor Maro Lenka. Či to teda nedokazuje, že ste mali riadnym legislatívnym procesom? A... Tým, ak ste pomenovali, že do všetko sa stihol vyjadriť, to znamená, že ten proces je síce zrychlený, ale nie do takej miery, aby sa tieto subjekty, ktoré registrovali tento vládny návrh, zverejnený návrh, nestihli ne aj zareagovať. To by ma zaujímalo, čo by na to je, povedali oni, je, že, či skutočne mali dostatok času, vždy, aby to hlbkovo prešli. Hej, vždy je riziko toho skráteného, že, že môžu byť aj ich prijaté chyby a ja to nevylučujem. Zase by som ako klamal, keby som tvrdil, že nie samotný návrh bol vytvorený na úrade vlády ja som si ten lex atentát prečítal v podstate súbežne so všetkými keď bol doručený až do parlamentu a tiež som reagoval spôsobom že niektoré veci asi budeme musieť upraviť a rýchlo začať o tom diskutovať Prijal som napríklad okay. zástupcov prevádzkovateľov elektronických komunikácií ktorí mali tiež výhradu ku tomu článku, ktorý návrhujem úplne vypustiť v tom pozmeňováku. Hovoríme o poskytovaní údajov, e, ktoré sú telekomunikačným tajomstvom v mm -hmm. identite páchateľov priestupkov. Takže e, bolo vyhovené im, bolo vyhovené pri trestnom zákone stanoviskám generálnej prokuratúry, advokátskej kancelárie. Takže mnohé z tých e, stanovisk, ktoré prišli z tých vonkajších subjektov, už boli na stole aj v našej vnútornej diskusii. Zastavme sa pri tých informáciách z celokomunikačných služieb. Toto je niečo, čo presúvate na jeseň? Áno, ja chcem, aj v tej debate sme sa rozišli, že prídu aj oni s nejakým možným riešením, prípadne, ktoré je, je reálne, aby ste vedeli, v čom je problém. Dnes poskytujú operátori e, tieto údaje ku trestným činom so sázbou nad 3 roky. To sa považuje za nejaké závažné porušenie zákona z hľadiska konania toho, tej osoby ale nepo, ne, tie judikatúra aj Európskeho súdu ľudské práva aj našho ústavného súdu hovorí, že ku menej závažnému konaniu, teda napríklad ku priestupku proti občanskému spolunažívaniu nažívaniu na internetovej sieti, uh -huh. už nie je dôvodné porušiť to telekomunikačné zájomstvo, lebo nie je tu tá proporcionalita toho vyva, vyváženia, toho porušenia a toho zásahu do vašich práv. Ja s tým teda súhlasím, preto som nemal problém si toto osvojiť, ale pýtal som sa, povedzte mi teraz nie tzv. opatrenia, ktoré niekoho sankcionujú, čiže tie vynúcovacie, ale skúste povedať o technických opatreniach, čo sa dá urobiť, ako sa dá zamedziť šíreniu nejakých, nejakých nevraživostí, tej nenávisti, lebo... Vy sami ste reagovali mnohí, ktorí e, rušíte niekedy tie diskusie pod komentármi a, a pod niektorými článkami, vediac, že by sa tam naopak len hromadila nenávisť. Takže je to taký jednoduchý úkon, že, že není je povolená diskusia, čo tiež nie som za to, aby nebola povolená, lebo e, to, to, tých ľudí láta, láka k tomu, aby si to prečítali, aby skúsili si vyjadrovať vlastné názory, veď nemôže prísť každý do relácie, to takto povedať. Takže ja, ja hľadám len nejaký zlatý stred medzi tým, ako to skúsiť mať pod kontrolou, teraz mám na mysli tú vulgaritu, nenávisť a naopak zachovať právo na vyjadrovanie názor. Treba určite hľadať tie hranice, no pôvodne v tej legislatíve bola aj časť o nezaplatených pokutách a že no, no. to je teda marenie úradného rozhodnutia, čo malo byť trestným činom. Vypúšťa sa to a minister obrany hovoril, že toto môže byť stále téma na jeseň v nejakom... V nejakom Osobne si myslím, že nebudeme do budúcna ani len náhodou už uvažovať o tom, že neplatiča priestupkovej pokuty budeme stíhať ako keby za trestný čin. Ale v sobotných dialogoch pán Kaliak priznal, že toto ešte stále je niečo, čo môže prejsť myslím, na jesenné rokovania. Myslím si, že chcel tým povedať, že sa hľadá naopak skutková podstata nejakého konkrétneho trestného činu, ktorý by vyjadroval uh, tú závažnosť toho tých, uh, tých, to šírenia tej nenavisti v, v tom elektronickom priestore alebo v tom online priestore. Mhm a že skôr sa tade pôjde, to, to tiež okamžite... Veď to poviem takto ešte otvorenejšie. My sme predsa prišli aj pri novele trestného zákona, ktorá mm. ešte dodnes je na No presne, ide. aby sme nepredbiehali, že... na to sa vás chcem opýtať, lebo opozícia vás za to kritizovala, že to môže skončiť tým, že za nezaplatenú pokutu príde aj, trest odnesať slobody. Tak mi len vysvetliť, ako rozmýšľate, lebo mňa by veľmi zaujímalo, keď novela trestného zákona sa prijímala s tým, že máme zbytočne mm. veľa ľudí vo väzniciach, že restoratívna justícia a potom príjete s návrhom, ktorý vlastne popiera to, čo ste pred pár týždňami hovorili. Ste to pekne vysvetlili a ja vlastne k tomu nemám čo dodať. No, o... Ja zaujíma, to, ako rozmýšľate, to... keď na jednej strane ideme zmierňovať trestia na ja druhej strane ešte raz neviem, kde vznikol tento nápad, keďže to bol návrh z Úradu vlády, ale ja som reagoval tak ako ste to vy vysvetlili v otázke, že je to proti tej filozofii, o ktorej sme tu hovorili pri trestnom zákone, preto sme sa veľmi ľahko dohodli na tom, že tento článok pôjde von. A vy neviete, kto to do toho dal? ja som na parlamente a v zásade návrh zákona sa pripravoval určite v nejakých skupine ľudí. Každý, kto zodpovedá za niektoré z tých článkov, ktoré menia niektoré tie mm -hmm. zákony, je nejakým gestorom, ale v zásade to, to, ta, na to bola veľmi rýchla dohoda, že áno. Ak sa dopatrite, kto to tam dal, tak to by som bola veľmi zvedavá, že či teda máte v koalícii rovnakú filozofiu. Nie, myslím si, že tam máte, tam máte v zásade aj, aj niekedy proaktívneho, nazovem to úradníka, ktorý dostane za úlohu niečo pripraviť a aby to niečo splnil, tak si bez toho politického kontextu napísal nejaký návrh, uh, je, je, hovorím, pozmenujúcom a doplňujúcom návrhu na vypustenie tohto celého ustanovenia. Čo ešte nás teda na SN čaká? Čo sa presúva z tých pôvodných vecí, ktoré len chcete prepracovať a prídu v ďalších balíkoch? No, asi, asi nebudem konkrétnejší veľmi, pretože opäť je možné otvoriť trestný zákon, je možné otvoriť priestupkový zákon. Myslím, že budeme musieť riešiť samotný obsah toho, čo označujeme za nepriateľné. Toto som sám zvedavý, aká bude k tomu diskusia, keďže to má ísť s riadnym legislatívnym konaním. Čo budeme považovať za tie expresíva, čo už bude za a či sa to dá vôbec vymedziť nejak legislatívne, a, pretože niečo môže byť len v rovine priestupku, niečo možno sa bude dať definovať, že by to mohol byť trestný čin, a, ale chceme, všetci sa zhodneme na tom, že to potrebujeme utlmiť, že potrebujeme to, to šírenie tej nenávisti na tých sieťach nejakým spôsobom regulovať, mať pod kontrolou v tom dobrom slova zmysle. Vyjadrujte sa všetci len slušne, korektne, kritizujte aj expresívne, pokiaľ to je ozaj v tých, tej tej hranici toho, čo je povinný verejný činiteľ príjmať. Hovoríte o spoločenskej nálade a nenávisti. Na jesen sa objaví aj niečo, čo bude súvisieť priamo s atentátom, že už príde nejaká analýza, ktorá povie, tak túto zložky zlyhali a ideme aj. proste robiť niečo preto, aby sa už podobný atentát nikdy nezapakoval? Myslím si, že áno. Môžem povedať, že pokiaľ, teda neviem ako dopadne samozrejme zajtrašie hlasovanie, ale na výbore pre obranu a bezpečnosť by som chcel, aby sa iniciovalo to, že príde minister vnútra že nám urobí vysvetlenie alebo podá informáciu o tej kontrolnej činnosti samotného zásahu proti páchateľovi trestného činu v handlovej a či aj zlíhal niekto v rámci toho konkrétneho bezpečnostného opatrenia. Lebo treba rozlišovať medzi konkrétnym bezpečnostným opatrením a systémom, ktorý je v zákone, ktorý rámcuje zákon. A... Toto vysvetlite, lebo nie som si istá, že či to Užite diváci sa. pochopili a určite nie. Keď je, keď je uvedené, že v zákone o policajnom zbore kto má osobnú ochranu alebo bezpečnosť, tak samozrejme ďalej sa nerozvíja, že či mu zabezpečuje tú ochranu pri konkrétnom výjazdovom zasadnutí vlády 20, 30, 50 policajtov, mm -hmm. či tam budú dve zóny kontroly tých účastníkov, lebo dnes asi budú. Tak ako keď chodíte na futbalové podujatie, dnes musíte prejsť jednoznačnou kontrolou, že či nenesiete chladné zbranie, alkohol, iné veci tak toto sa asi už bude musieť diať aj pri kontakte politika s občanom. Nehovorím vždy a nie každého, zase to treba brať individuálne. Robert Kaliňák na poslednom výjazdovom zasadnutí išiel medzi verejnosť. Uh, neviem, ako si tá ochrana ústavných činiteľov ako policajný útvar uh, upravila momentálne svoju činnosť z hľadiska kvantity. A... Ako hodnotíte to... tento krok ministra obrany, že išiel teda k voličom? Ja úplne rozumiem, hmm. že to mal byť aj nejaký signál. Hmm. Uh, ale na druhej strane to mohlo byť bezpečnostné riziko. Vy z pohľadu bývalého policajného prezidenta ste sa ako pozerali na tie zábery? Skúsi byť prakticky. Osobne sa domnievam, že sa predtým určite opýtal ministra vnútra, či bezpečnostné opatrenia, ktoré boli na tomto výjazdovom zasadnutí vlády, boli také, že, že k ľuďom, ktorým pristúpim, má istotu, že nie je tam strelec so strelnou zbráňou. E, takže to predchádzalo tomu rozhodnutiu. Mm -hmm áno, bol to aj signál, že chceme naďalej byť v kontakte s občanmi, lebo politiku sa bez toho robiť asi nedá. Spomínali ste ministra vnútra, on už mal ale vyjadrenia, že nevidí, že by niekto zlyhal napríklad z úradu na ochranu ústavných činiteľov, keď hovoríte, že sa aj na výbore chcete pýtať, hmm. ako prebieha to prešetrovanie. Či to jeho vyjadrenie vlastne nehovorí, ako docela dopadne? Tak dá sa vytýkať, že, že dopredu niečo prejudikuje. Ja, ja neviem, ako je on o všetkom už informovaný. Ja vychádzam z toho, čo príde z tej kontrolnej činnosti. A dnes už bolo povedané, že, že možno sa prijali už dokonca nejaké opatrenia na úrovni okresného riaditeľstva, kde patrí Handlova a aj krajského. Lebo mm -hmm. tie opatrenia v celom tom objeme sú, sú také, že hlavným gestorom je ten Úrad na ochranu ústavných činiteľov ale oni deň aj, aj, viac predtým už komunikujú s okresom, s krajom na, na opatreniach. Od kontroly všetkých priestorov pred príchodom vlády, až po spôsob, akým budú občania v kontakte s politikmi. Koordinujú svoje a teda. kroky. A keď tu vraj už sú nejaké zistenia o možných zlyhaniach, tak už tam boli aj nejaké personálne opatrenia. Budeme sa na to pýtať samozrejme ja ministra vnútra má pozvánku, tak uvidíme, kedy využije príležitosť a príde. Posunieme sa v téme ďalej, pretože policajná inšpekcia prerušila trestné stíhanie v tom prípade úniku nahrávok z kancelárie vyšetrovateľov mm. NAKA. Tie nahrávky ste vlastne púšťali na tlačových konferenciách aj vy spolu mm -hmm. s Robertom Ficom. A Vyšetrovateľovi v tomto prípade stačilo len písomné vyjadrenie, v ktorom vlastne vy hovoríte, že neviete, od koho tie nahrávky máte. Ste prekvapení, že vás nevypočuli ako svetka minimálne? Uh, nie, nie, to ste teraz vyzjednodušili, teraz budem ja, vzhľadom na to, že som bol vyšetrovateľ konkrétnejší. Viete, vyšetrovateľ sa písal, pýtal najprv písomne, akým spôsobom to prišlo, kto prišiel do kontaktu s tým uh. a v zásade z toho on dovodzoval potrebu alebo nepotrebu vypočutia. Ja. Uh, Musíte to však brať do úvahy i trošku iným spôsobom. S tými nahrávkami prišiel do kontaktu vymedzený okruh ľudí, to znamená tí, ktorí vyšetrovali trestnú činnosť čurilovcov, a neviem, či to boli traja, a piati, sú to potom ľudia, ktorí technicky s tými vecami pracovali na tom špecializovanom pracovisku, sú to možno aj nejakí prokurátori a vyšetrovateľ si najprv musel urobiť presný zoznam osôb, ktorí s tým boli v kontakte a od ktorých to teda mohlo niekde uniknúť. Tam zameral ten svoj proces vyšetrovania, lebo tu nie je trestne zodpovedný v tom jednoduchšom slova zmysle e, niekto z vrátnice smeru alebo z vrátnice parlamentu, kde to prišlo ale ten, kto to tam doniesol. Aj to ešte nemusí byť ale priamo... Ale ja hľadám toho, kto to tam doniesol. No. Ja teda nie som vyšetrovateľ, tak oslovím per... recepčnú, ktorá preberala možno zásielku vás, keďže ste s tým prišli ano, do kontaktu. Áno, A... A to chcem dopovedať, že ste ma prerušili, lebo uh, ja nepredpokladám, že ten, kto to doniesol, bol ten, ktorý tým disponoval priamo ako primárny páchateľ, teda verejný činiteľ. A teda aj v, pri takomto, by som povedal, kroku by to asi ťažko bolo zistiteľné. Prerušenie trestného stíhania znamená, že keď sa objaví nová okolnosť, nová skutočnosť, vždy sa vie pokračovať v trestnom stíhaní. A posledná veta viete, koľko unikov tu bolo predtým stresných vecí, ktoré sa nevyriešili. Takúto nevyriešili. štatistiku nemám. Tá moja pôvodná Ale otázka, pán ja Gašpar, bola, teraz vám... či ste prekvapení, že vás nevypočuli. Nie, teraz vám, ja nie, lebo z rovnakonulnosti to ku mne neprišlo takýmto spôsobom. Prišlo to, pokiaľ ja mám vedomosť, buď do podateľne na Národnú radu, ja som nebol poslancom Národnej rady v tom čase, alebo to prišlo na centrálu Smeru, kde tiež nie som stále. a po podoručení ono prišli aj aj. Z tých vecí za tie dva roky, čo sme odpublikovali, to boli veci, ktoré prišli aj v takej podobe, aj v takej podobe. Ale vrátim sa k tomu, pozrite sa, keď unikli Nahrávky, kompletné nahrávky. Aby sme to neplietli s viacerými témami. Nie, nie, pán nie, nie, predseda, nie, nie. nie, ja sa pýtam na, konkrétnu, teraz byť na, na konkrétnu vec, tak ostaňme teda pri nej, lebo podľa inšpekcie sa nepodarilo teda zistiť tú skutočnosť, že ktorá konkrétna osoba stojí za tým únikom. Keby sa toto dialo opačne, že napríklad by prerušili o, takéto trestné stíhanie v prípade nejakého opozičného politika, tak by ste nevolali po riadnom vyšetrení prípadu? ste zastavili a ja to poviem. Zastavila, lebo sa rozprávame Rovnako, o Rovnakým veci. spôsobom unikli nahrávky z chaty. Mali diskreditovať obvinených v tom čase vo väzbe, mali byť použité na predloženie väzby, a boli to nezákonné nahrávky. A tiež do dnes nebol, či nebol vyšetrený ten, kto ich unikol, alebo kto, kto teraz spôsobil ich únik. A tam je širší okruh podstatne uši. Samozrejme, každý a, únik sa má vyšetriť. A, a v tomto prípade, no, keby to tak bolo, že teda ja, nejaký politik pustí uh, nejaké uh, nahrávky z vyšetrovateľov, ktorí by hovorili napríklad o vás, alebo pokiaľ nie o tých opozičných politikoch, tak by ste nežiadali, to aby to pustili. sa... pustili. To je tento prípad z chaty. Ten schaty sa ešte dodnes používa v mnohých reláciách diskusných na to a v poslaneckých rozprávach, aby atakovali nás, poslancov, Smeru a mňa konkrétne, mojho syna, čo bolo povedané na tej chate. Hoci ten únik bol tiež nezákonný. Takže presne ten príklad vy hovoríte, že je to opačný príklad a ja som za vyšetrenie nejakéhokoľvek úniku. Akéhokoľvek, lebo tu unikali celé výpovede z trestného spisu očistec, unikali výpovede z iných trestných vecí. Ponúkali sa novinárom, aby z nich písali články, hoci tvrdenia, ktoré tam zaznievali, boli negované inými dôkazmi. Takže tzv. neverejné prípravné konanie, z ktorého nemá uniknúť nič, sa stalo verejným. A viete, kedy ten proces začal? Bohužiaľ, s prípadom zavraždeného novinára Kuciaka a jeho priateľky. Vráťme sa k týmto nahrávkám, keďže to teda súvisí s vami. Vás nezaujíma, kto vám tie nahrávky dal? Uh, viete čo, ja to poviem tak ľudovo, možno ani nie. Ale vo všeobecnosti by som bol radšej, keby sa tými prihrávkami, nahrávkami a tými dôkazmi už konečne niekto zaoberal tak, aby som počul nejaký záver, čo z toho je trestné a netrestné. Uh, ja budem vždy zastávať... Vy toho úniku myslíte? Uh, nie v zmysle obsahu toho, čo na tých nahrávkach je. Keď hovoríte o tom obsahu, vy ste púšťali nejaké úryvky z tých nahrávok. Potom sa neskôr zistilo, že ste nepustili niektoré časti úplne celé a vyznievali úplne inak, ako to bolo na tých nahrávkach povedané. To najznámejšie je napríklad, že teda zo strany Smer treba spraviť zločineckú skupinu. A keď si vypočujete celú tú časť, tak sa vlastne vyšetrovatelia odvolávajú len na tlačovú konferenciu Viete. Roberta Fica, kde on toto povedal. Takto odmietam tento názor, ktorý ste vyjadrila v otázke, že my sme niečo manipulovali a že sme niečo účelovo vystrihovali, lebo to bola prvá obrana Čurilovcov, advokáta Kuby. To som nepovedala. Ja som povedala, že ste púšťali časti tej ste nahrávky. si ich vypočuli v kontexte a nebolo možné na tlačovom briefingu púšťať 5-10 minút nejakej nahrávky. To vy uznáte. Ja za seba hovorím, zásadne boli puštené obsahovo významné časti, ktoré sme nemanipulovali a ktoré sú plne jednoznačné. Čo sa týka vysvetľovania toho kontextu, to urobili Čurilovci pokus, ako to spochybniť, pretože keď hovorili o liste Ježiškovi, zabudli povedať, že ten výrok hovorí samotný Ďurka, ktorý píše uznesenie a ktorý ho nepísať, ani, teda písať ani nemohol, lebo na inej časti od posluchov hovorí, to ja nemôžem robiť, lebo ja som zaujatý. To musíš ty podpísať, pán Sabota, a poďte vypočúvať pani tá a tá ale ja tu vlastne sa musím tváriť, Povedal že Povedal som Povedal mi inčiný. riaditeľ, že uznesenie o začatí to není list že tam píšeme, čo chceme. Áno, presne tak. On sám vedel, že keď vymýšľame uznesenie, že ho nemôžeme napísať na holváta, ale že musí mať nejakú aspoň minimálnu kvalitu, aby prešlo cez dozor prokurátora. To bol zmysel jeho vyjadrenia. Ale ešte podstatnejší ako tento zmysel je, že on písal to uznesenie. Rozumiete? On ho písal ako zaujatá osoba, nepísal ho ten, kto ho podpísal. Vy ste tie nahrávky mali v kompletnom znení? E, nie, momentálne ich tuším, už má sudca aj vočistci v kompletnom znení, či sú prepísané. Neviem. Konkrétne vy, ako strana Smer, myslíte? Nie, nie, nie. Vždy to boli len nejaké časti. Či ste tam počuli to, že Robert Fico je majster marketingu? Toto počujem prvýkrát. To je... V prípade zločineckej skupiny, veď to tam presne na začiatku Nie, toho to, to, odznelo. Nie, toto som ja nepočul, túto časť. To počujete prvýkrát? Áno, to počujem prvýkrát. V prevážnej miere to boli tie časti, ktoré e, obsahuje aj uznesenie generálnej prokuratúry, ktorým bolo potvrdené obvinenie Čurilovcom. Uh -huh. Musím stos... povedať, že to ma zarážalo, lebo to stos... bola medializovaná informácia. Nie, to boli počuli... kuse, takto, aby ste vedeli. To boli kuse časti, ktoré prišli na nejakom, myslím si, že nosiči typu USB, kde boli nejaké, nejaké časti z nejakých dní, nejakých hodín. Čo môžem technicky povedať, z toho, čo poznám už z očistca, sú to 5-minútové sekvencie počas 24 hodín. Najprv z jednej kancelárie, potom, ak sa to rozširovalo, až nakoniec zo štyroch. Za 3 mesiace, tak si viete predstaviť, koľko hodín toho zvuku tam je že to prejsť znamená, to sú terabajty, údajne až dva, viac ako 2 terabajty. Vyanalizovať, samozrejme sú tam sekvencie nočné, kde je ticho. 8-10 hodinové. A potom sú tam sekvencie, keď prídete ráno do práce a začnete diskutovať a rozprávať sa. Takže obraz si treba urobiť o tom, že to je ohromné množstvo dát, ktoré má vzájomnú prepojenú súvislosť a chcete pochopiť nejaký trestný čin, o ktorom sa tam rozpráva, tak musíte počúvať niekedy aj 3 dní. Tak predpokladám, dní. Vám, že ste to počúvali. Nie, nemám na to kapacitu ani ja. Čo bolo k dispozícii, to som si pozrel. Ale môžem vám povedať, že keby ste si mali čas pozrieť len tú časť, o ktorej ja hovorím, tak vám budú chodiť zimomriavky po chrbáte. Posuneme sa ešte v téme ďalej a to témou je koalícia, pretože minister práce Erik Tomáš mal vyjadrenia, keď sa zamýšľal nad tým alebo sa pýtal, aký zmysel má koalícia, keď neprechádza prechádzajú veci, ktoré sú v programovom vyhlásení vlády a teda podporila ich v takomto znení aj Slovenská národná strana, tak to veľmi nevyzerá na stabilnú koalíciu, keď minister práce sa stiažuje, že mu neprechádzajú veci, ktoré mal vopred vyjednané. Neviem, ako to lepšie vyjadriť, ale poviem, že vyzerá to na štandardnú koalíciu, ktorá bude mať vždy isté názorové rozpory a to pri konkrétnych zákonoch. Od toho sú napríklad koaličné rady, kde sa má prebrať pre najbližšie obdobie, aké, aké návrhy zákonov chcú tí, ktorí ministri prijať a či je súlad na tých zmenách, o ktorých sa ho bude hovoriť. Ale nikdy neočakávajte, že tu budeme všetci sa držať za ramena a hovoriť, že všetko je úplne Aj keď budem. je to v programovom vyhlásení vlády dohodnuté? Ale ja, ja tvrdím, že k tomu ešte príde. V vyhlásenie vlády nehovorí predsa, či to musí byť 18. novembra alebo 12. decembra. To určite nie. Takže, minimálne celá táto situácia si ukazuje, že medzi SNS a hlasom je napätie. Vnímate to tak? Zase, ako by som klamal, keby som nepovedal, že je tu spôro toho predsedu Národnej rady. Ja na druhej strane musím povedať, že až všímate vyjadrenia šéfa Slovenskej národnej strany, ale aj hlasu. V zásade to nemá zatiaľ taký dopad, aby to ohrozovalo fungovanie koalície ako takej. Áno, nevedia sa zhodnúť na tom prístupe, čo, čo sa dá a kde ustúpiť, prijať nejaký kompromis, ale však o tom je aj tá politika. Preto sme deklarovali a povedali, ja to takto ukončím, že, že niekedy na jeseň sa to má ako keby dohodnúť. A dovtedy by som to už nechcel komentovať. Napriek tomu vám ešte pár otázok Hovorce. k tomu dám. Hovoríte o kompromise. Či je možný kompromis, keď strana Smer sa postavila na stranu SNS? My sme vyjadrili zatiaľ názor, že došlo k zmene politickej situácie. Čo hlas popiera, že nie. Že tá situácia, keď robila sa koaličná zmluva, rozdelovali sa teda nejakým spôsobom tie, tie posty v Národnej rade, vo vláde či tá situácia je nejak iná. A ja hovorím, že áno, že je iná. Súhlasím, si myslím s tým názorom, že predsa predseda hlasu a predtým predseda parlamentu sa stal prezidentom. Zaujal významnú, ak nie najvyššiu ústavnú funkciu. A to teda je zmena politickej situácie. A preto je na mieste sa začať rozprávať, či sme schopní urobiť ešte nejaké korektúry a povedať si, že, že ten prezident, pán Pelegrini, je, je teda zvolený nie len vlastnou politickou aktivitou a aktivitou strany hlas. Veď predsa si myslím, že hlas mu dali aj, aj smeráckí voliči a sympatizanti, aj sonosácky možno a aj ďalšie strany a že teda toto by mohlo byť zohľadňované pri nejakých budúcich dohodách. Ja neviem, ako to dopadne, už nechcem tu krajať koláč alebo rozdávať, ako občas počúvam z hlasu, že rozdávame, čo nie je naše. Ale ja len e, chcem zhodnotiť tú politickú situáciu, tak ako som povedal, došlo k posunom oproti tomu, keď bola koaličná zmluva. Zopakovali ste to vaše stanovisko, tá moja otázka bola, či je teda možný kompromis, keď ste na strane. Ale ja veď kto chce robiť politiku, ja som v nej chvíľu, a hoci by som najradšej už vystúpil po tej chvíli, ale... Ale nehovorte, a prečo? E, ja som mal predstavu sa, a dnes som to už raz verejne povedal, venovať vnúčatám mojim, teraz dvom dievčatám a skôr byť dôchodcom, než bojovať s týmto všetkým, čo v tej politike je. Takže keby neboli tie okolnosti toho, čo sa tu dialo 2023, tak ma nevidíte vo verejnom živote. Na druhej strane chcem povedať, že tá politika je ozaj aj o kompromisoch, aj o tom, že či vidíte viac než len o jeden deň dopredu. A chcem veriť, že sú tam všade aj v hlase, aj v srdnosu ľudia, ktorí si to uvedomujú a že budú potom príjmať tie kompromisy týmto pohľadom. Čo ešte doplním? toto nie je len o tom, či tu dneska bude predseda Národnej rady Andrej Danko, veď predsa to je o tom, kam to Slovensko pôjde za tie 4 roky. No Ekonomicky... A presne nadviažem na to otázkou. Prídu zákony z dielne hlasu, z dielne SNS a možno bude problém, že si ich navzájom nebudú chcieť podporovať. Tieto diskusie sú už aj teraz. Nemyslíte si, že vo všetkom sme sa zhodli a vždy si akože našli okamžite nejaký súlad. Vyjde to aj pri niektorých novelách, ktoré predkladajú poslanci pri zákonoch, ako je audiovizuálny fond alebo aj samotná slovenská televízia. Áno, jedno je nezhodnúca a jedno je držať si pozíciu práve preto, aby som si vyjednal napríklad... No, každý, chce, Národne každý zary. chce presadiť aj v tej koalícii svoje politické ciele, lebo za toho tí voliči volili. A my tiež čelíme kritike, že niektoré veci sa, sa nejakým spôsobom naťahujú, že napríklad odpočet toho porušenia právneho štátu tu stále na stole ešte nie je. E, to znamená, e, áno, každý máme záujem presadiť toho, čo sme slúbili najviac, a pritom môžu nastať aj trecie plochy, ale koalícia a to funguje. E, nemyslím si, že sme v stave, že sa ideme rozísť. Um miesto podpredsedu Národnej rady sa uvoľnilo práve preto, že teda pán Luboš Blaha ide do Europarlamentu. Tým kandidátom na podpredsedu ste vy? Dnes to môžem teda už konštatovať. Samozrejme, že diskusia vnútri politickej strany Smer bola na viacerých menách. Padlo teda rozhodnutie, že kandidátom budem ja. Dnes som v rovine kandidáta. Bolo podané zo strany poslaneckého klubu teda žiadosť o, o voľbu na moju osobu. Prebehne k tomuto rozpráva v parlamente ešte a voľba teda zrejme zajtra okolo 5. po obede, keď to všetko pôjde podľa toho plánu. E, ako to dopadne, to už... Nezistovali ste si, či máte podporu? Viete, e, možno to bude stať sa divné. Ja nestojím a nepadám na týchto pozíciách. Skutočne, Ak si niekto myslí, že som zberač nejakých e, funkcií, tak určite nie. Ja zase ale poviem, že keď som už začal tú politiku robiť, tak ju chcem robiť zodpovedne naplno. Vytýkajú mi to už aj doma, lebo je to zaznávko rodiny. Takto som fungoval ako policajný prezident a to je to, prečo by som z tej politiky možno aj odišiel. Ale tú dôveru zase nemôžem sklamať. Keď padlo rozhodnutie, že je to o mne, tak pre mňa je to podsta a samozrejme k tomu musím nejako pristúpiť. Tak si počkame na to hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol poslanec za stranu Smerty, Bor Kašpar. Ďakujem aj ja ešte raz za pozvanie.